Je tu ďalší diel série Hlavolami. Na stránke Matematika v angličtine prechádzam do druhého levelu. Čo tu bude? 64, 10, 10, 16, 24, 14, 20, 28, 24, 28. Nebude to žiadny náraz, takže to nebude ono. Súčet oproti 12, 12, 14, 14, 5, 11, takže ani to nebude. Nie je to súčet oproti, nie je to celkový súčet, čo by to ešte mohlo byť. 8 a 4 je 12, plus 6 je 18, deleno 3 je 6. Že by toto číslo bolo priemerom. 15, 21, áno. 4, 12, áno. 12, deleno 3 je 4. Takže mal by to byť priemer. 4, áno. 12, deleno 3 je 4. 5, 10, dokopy 17, 20, takže to nie je. Ale môže to byť krát 2. 5 krát 2 je 10, 6 krát 2 je 12. 6 krát 2 je 12, ale čo krát 2 je 9. To by muselo byť 4,5. Určite. 6 krát 2 je 12. No tak. Alebo opačne, 9 krát 2 je 18. Tak 18. Áno. 6, 9, 4. 6 plus 4 je 10. 9 je o jedno menšie, 11 o jedno menšie. Takže musíme dostať 10, aby toto mohlo byť o jedno menšie. Dostaneme z 5. 5, dobre. Čo máme tu? 4, 7, 9, 10, 4, 7. A 4, 11, 10, 11, 6, a 6 je 12, takže to rastie. 10, 11, 12, ak by to mala byť 13, tak 5, 9 a 4 je 13. Áno. 5, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, to, čo bolo biele, sa zmení na tmavé. Obidvoch. Tak obidvoch sú biele iba tieto tri. Takže by to malo byť Ačko. Odpoveď Ačko. 5, 6, 11, 17. 5 plus 6, 11. 6 plus 11 je 17. 28, 45. Áno. Písmena B, E, H. Chýba tu C, D, F, G. Tuto chýba L, M, O, P. Kvečko tu bude. Áno. Čo má byť tu? 2, 2, 1, to je 5, 8, 9, 7, koľko je do 9? 2. Dobre.
hodinky rastú o 16 minút. Takže 27 plus 10 je 37, plus 6 je 43, 2,43. Áno. Čo nám tu chýba? 6,6. 12, 6, 6 je 36, 36, 36, 9 krát 4 je 36. Dobre. 11, 14, 10, 14, takže takto 14, 7 a 7 je 14. Dobre. 4, 5. 9 plus 9 je 18. Dá sa deliť 9, alebo deleno 2 je 9. 10, 16, deleno 2 je 8. 8 a 7 je 15, plus čo? Aby sa to dalo deliť 9, 3. 15, 3 je 18, deleno 2 je 3. Áno. No, trojuholník, kosoštvorec, kruh a ten symbol, ktorý tu chýba. Trojuholník so štvorcom, to by som dal štvorec, aby sa to striedalo, a tu kruh za trojuholníkom. Odpovedie C-čko, to je nejaká blbosť, ale inak to, čo som povedal, platí. Čo nám tu chýba? 3 plus 6 je 9. 1 plus 5 je 6. 6 plus 2 je 8. Že by len tak. To je 6. Áno. Cčko je tretie. Tu je 4. Ačko je prvé, je tu 2. Takže vždy je tu o jedno číslo väčšie ako treba. Takže hľadáme vlastne 8 písmeno v abecedy. Abecede. Vieme, že 5. je E, 6. bude F, 7. G, 8. bude H. Malo by tam byť H. Áno. 3, 5, 7, 9. Po dvoch. 6, 8, tak iba desiatka, aby to bolo po dvoch. 6, 8, 10, 12. Bčko, to je druhé písmeno. ABCD. Všetko sa dá deliť dvomi. Cčko je tretie. Všetko sa dá deliť tromi. Toto sa všetko dá deliť šiestimi. A šiestie písmeno ABCD je F. Áno. Tri, devať, dvanásť. Dokopy 20, 22, 24, 9 a 15 je 24. Dobre. Čo nám tu chýba? 24 dvojka. Dvojka. Trojka, 32. Máme kruh. Potom pre tieto 4. Prvé písmeno z kruhu. Trojka, ale potom prečo je tu 4? To neviem.
odpowiedź jest osmiczka. Wina sobieć. Aha. To wina sobieć w każdą stropcji. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Wina sobie. Aha, 2x3 je 6, x4 je 24. A tak to je. To ma mohlo napadnúť. 2x2 sú 4, krát 8 je 32. No. Ja, zmiatli tie tvary tam. No, podstatný je tvar ten kruhový, ale vyšlo by to aj bez toho. Takže čo tu chýba? 2 5, 6, 6, 2 plus 7 je 9 plus 8 je 17 plus 10 27 plus 5 je 32 dal by som 4, aby to bolo 36, čo je mocný na 6. No, toto bude asi tiež zle. Áno. Ale úplne iné zdôvodnenie. Priemer čísel, čo sú oproti sebe, je 6, 12, 12, 4. Ale vyšlo to aj mne. Dobre. Takéto, takéto. Takže to, čo je rôzne, to sa tam objaví vo výsledku. Že je to raz biele, raz i šrafony. Takže toto je rovnaké, toto je rôzne, to sa objaví. Takže nevychádza, že rôzne je iba toto jedno. Rovnaké, rôzne, rovnaké. Takže by Bčko, len malo to byť trocha ináč otočené. Je to tak, to čo je rôzne, to sa tu objaví. Ja by som dal, že Bčko. Cčko. A treba to ináč čítovať, že toto plus toto dokopy dá toto. Aha. Takže čo treba pridať k tomuto, aby sme dostali toto. Jedne toto, lebo rovnaké sa, je to tak, teraz čo tu máme, 23, 24 to nebude, 1, 4, a 4, 1 je 41, keď tam je tie čísla, 2, 1 je 21, a teraz s tým smerom to začneme. Toto. Takže buď to bude 24 alebo 42. A začíname vždy tým spodným. A spodný je toto. A ideme raz tak, raz tak. Takže 24 alebo 42. 42 musí byť väčšie z tých dvoch čísel. 4, 1 je väčšie, 2 je väčšie. Dobre, to ma nenapadlo. Čo teraz? 3 plus, keby som to tie čísla sčítal, to nevychádza. 7, 15, ďalší riadok tiež 15. 6, že by to bolo také jednoduché, 9, 6 a 9 je 2 krát, ale je to aj 15, 15, 15. 6, takže to je také dvojznačné, ale jednoduchšie je 7x1 je 7, 3x3 je 9, 4x2 je 8, ale i tam vychádza aj tá 15, 6x6, skúsme naskôr poštítovať, 10,
16, 24, 30, 16, 24, 33, to mi nešlo. 10 krát 6, 60, 48. Nevidím tam vzťah. Medzi tými číslami odčítanie mi nedáva nič. Ideme sa pozrieť 14, 16, 13, neviem. Odpoveď bude dvojka. Videl dvomi, aby si dostal hornú. Tieto 6, delom 2 sú 3. 3, 4. Toto by ma nenapadlo asi nikdy. Ako tuto videlím dvomi. 2,5, 4,5, 4, 4, 8 a 2, 10 a tie polky. Takže 8 potrebujem. 2, to bude polovička. Nie, dvojka to bude jednotka. 3,5 a pol. No. Je to tak, ale na toto by som neprišiel nikdy. Takže čo mi chýba? Tu čo to je? Takže začíname Ečko. To malo byť 5. 5 minus 4 je 1 plus 3 sú 4, čo je Dčko. Od Dčka, čo sú 4, odčítam 2. To sú 2. Odčítam 2. Momentálne mám výsledok 2. Takže dvojke mám niečo pripočítať, potom odčítať 5 a mám dostať 5. Takže 2 minus 5, to asi ako keby minus 3, x minus 3 sa rovná 5, x sa rovná 8. Osmička. Takže 4, minus 2 sú 2, plus 8 sú 10, minus 5 je 5, takže osmička. Áno.